Oni keď idú po tých cyklistických chodníkoch, cyklisti v poriadku, ale dakedy tam nie sú tie chodníky, tak idú po hlavnej ceste. A to fakt neznášam, keď idú dvaja, traja vedľa seba. Ja ich musím obísť, oproti ide auto, je to veľmi nebezpečné. Takže to naozaj aj zatrúbim, aj som nervózna z toho. A nedávno som takto predbiehala dvojicu, muža a ženu, a ten muž išli vedľa seba, ju držal ešte aj okolo pása. Tak už to by mi bola fakt krásna smrť. Tak to mi už no, fakt kde ju mal držať, to si však buď trošku. Tak no. Som pribrzdila, dala som to okienko dolu a tak som zakričala na ňo, boskávať sa náhodou nechcete? A ten chlap sa otočil a povedal, nie, to je moja žena. Nemal zmysel pre priestupky, ale pre humor určite. Nie, tak s vlastnou ženou sa bude to. Ale ja si myslím, že preto tí cyklisti išli vedľa seba, že nevedeli o sebe, pretože bola strašná hmla. Lebo pri hmle sa takéto veci stávajú. Ja som počula, že v jednom meste bola taká hustá hmla, že na križovatke na semafore sedel policajt a kričal farby. Bože môj, ale predstava je to pekné. Áno, my sme mali s mojim bratom bicykel Favorit a mali sme len jeden. A vždycky bola okolo toho bitka, že kto sa ho zmocní, a raz sa ho podarilo mne. Sadla som na Favorita, na takú skalu som narazila, spadla som a koleso sa tak skrútilo, taká osmička sa z toho stala. A spolužiak môjho brata sa pýtal brata, že a sestra nie je zranená? A on hovorí, ešte zatiaľ nie, je zabednená v drevárni.